Tak týmto zápasom podľa mňa začíname prípravu, respektíve sériu prípravných zápasov pred samotnou kvalifikáciou na mestrovstvá sveta. Ide o zraz špecifický a zároveň aj hektický, hlavne z toho dôvodu, že po minulé roky tento asociačný termín sme riešili tým, že keď sme hrali vonku zápas, sme mali obyčajne zraz v mieste konania tohto zápasu. Poviem pravdu, tiež som to rozmýšľal spraviť to aj v tomto termíne, ale nakoľko spoločensko-kultúrna udalosť, to je vyhlásenie futbalistu roka, nebo tam termín sa preniesla do tohto termínu, tak sme to volili takto. Z toho hektického hľadiska viete, že prakticky od 11. októbra národný tím nemal žiadnu akciu, sme sa nestretli od tej neúspešnej kvalifikácii. Je to taký časový horizont vyše 4,5 mesiaca. Prakticky v nedeľu, keď máte v dispozícii ten rámcový program, ktorému sa vrátim neskôršie, v nedeľu 26. máme zraz. Dá sa povedať, že prevažná väčšina hráčov ešte absolvuje svoje majstrovské zápasy v kluboch na finále anglického pohára. Čiže tých hráčov budeme v dispozícii doslova až v pondelok. To je úvodzovka na vyhlásení futbalistu roka. A myslím si, že z môjho hľadiska zbytočne by bolo ťahať sem aj hráčov z Turecka, ktorí sú v nominácii. Ešte nomináciu máte v dispozícii, nakoľko zápasy hrajú nedeľu večer a ťahať ich tu cez celú Európu, respektíve len preto, aby prišli prespať z pondelka na utorok a utorok pôjdu opäť do krajiny, kde hrávajú. Čiže ten hektický, opakujem zase, hlavne z toho dôvodu, že sa stretneme prakticky na jednej tréningovej jednotke, a to pred zápasom. V tej nominácii myslím si, že s mojím predchodcom som mal tú nomináciu o niečo jednoduchšiu z toho hľadiska. Ako isto dobre viete, vo finále tej predošlej kvalifikácie, čiže v posledných tých 4 zápasoch, keď sa pozriete dobre na tú nomináciu, tak zistíte, že skoro polovička hráčov nehrávala vôbec, respektíve nastupovala sporadicky. Kdežto teraz dovolím si tvrdiť, že až na pár výnimiek hrajú všetci majú svoj zápasovú prax a myslím si, že prevažná väčšina z nich aj na veľmi dobrú, respektíve slušnú športovú formu.